Barokový srbský pravoslávny kostol stojí na nádvorí domu číslo 32 na Palatvínovej ulici. Bol postavený srbskou pravoslávnou obcou v Komárne v roku 1904. Kostol dala vybudovať v prvej polovici 18. storočia srbská komunita, ktorej príslušníci utiekli pred tureckým nebezpečenstvom a v 16. až 17. storočí sa usadili v Komárne. Kostol zasvetený Najsvätejšej Bohorodičke má zaujímavý interiér s ikonostasom s maľbami z Balkánu, s bohatou zbierkou devocionálií a vzácnymi drevorezbami. Tie miestna cirkev odkúpila od rozpustenej kamaldulskej rehole v Majku. Vyhotovil ich významný sochár baroka Franz Xaver Siegen a znázorňujú výjavy zo života svätého Romualda, zakladateľa kamaldulskej rehole. V prvej polovici 19. storočia sa v dôsledku hospodárskeho úpadku Komárna odsťahovalo z mesta mnoho srbských obchodníkov a málo početná srbská komunita potom sobášmi postupne splynula s väčšinovým obyvateľstvom. V medzivojnovom období miestna pravoslávna cirkev nemala už ani svojho kňaza. Pravoslávny kostol sa v roku 1967 dostal pod správu Podunajského múzea, ktorého až do roku 2000 využívalo ako miesto expozície balkánskeho sakrálneho umenia. Obnovenej pravoslávnej cirkevnej obci bol kostol vrátený i s budovou pri kostole. V kostole sa opäť konajú liturgie, v priľahlom dome cirkev zriadila kláštor. A vľavo od vchodu do kostola vidieť náhrobník generála Pavla Davidoviča, ktorý bol v rokoch 1809 až 1814 veliteľom komárňanskej pevnosti. Pri ňom je jednoduchý náhrobný kameň hlavného vajdu šajkárov Láslava Feherváriho, ktorý zomrel v roku 1743. Vpravo od vchodu stojí náhrobník bohatého komárňanského kupca s obilím Jánoša Domonkoša, ktorého život poslúžil spisovateľovi Mórovi Jokajemu na stvárnenie postavy hlavného hrdinu románu Zlatý človek. Tento náhrobník bol sem prenesený v roku 1974 zo zrušeného pravoslávneho cintorína.